Ahojte, dnes vám ukážem môj originálny recept na hamburger, ktorý si aj vy ľahko môžete pripraviť doma. Tento recept si začneme s prípravou mäsa. Mleté mäso poriadne osolíme a okoreníme. Pridáme olivový olej a čerstvý rozmarín. Rozmarín nasekáme na drobno. A zmes poriadne premiešame rukou. Zo zamiešanej zmesi si pripravíme jednotlivé porcie na hamburgery. Meso poriadne pritlačíme, tak aby počas pečenia sa nám nerozpadávalo. Ja to robím takto, že najskôr si urobím guľočku a potom z guľočky tenčiu placku. Meso máme pripravené. Rozohrajeme dve panvice. Na jednej budeme opekať meso a na druhej sedliarske žemle, ktoré ešte prekrojíme. Na rozohriatú panvicu pridáme olivový olej. Na jednu aj na druhú. Položíme sedliacké žemle. A opekáme. Na druhú panvicu položíme pripravené meso. A kým sa nám to opečie, tak si pripravíme rýchlu majonézu s kaparami a sušenými paradajkami. Sušené paradajky nasekáme na drobno. Pridáme k majonéze. Pridáme celé kapary. Ochutíme štipkou čierneho koreňa a soli. A poriadne premiešame. Výborná ochutená majonéza je hotová. Po chvíli meso otočíme na druhú stranu a ďalej opekáme. Tak žemle máme opečené, stiahneme z ohňa. Kým sa nám dopeče meso, tak si nakrájeme cibulku a štipalovú papričku na tenké prúžky. Zo štipavej papričky odstraníme jadierka. Jednoduchým spôsobom ich takto vyklepeme. Meso bude čoskoro hotové. Necháme ho pekne vo vnútri šťavnaté dojsť na panvici. Môžeme si skladať naše hamburgery. Žemlu potreme ochutenou majonézou. Ďalej položíme na žemlu šalát insalatína. Túto zmes z lahvotkovej cibulky a štiplavé papričky. Teraz položíme pripravené meso. Kúsok kozieho syra. Kozí syr môžete nahradiť aj syrom, dáme tomu cheddar alebo emmental. Vrch žemle potrieme ochutenou majonézou. No a teraz jednoduchým spôsobom to uzatvoríme, tak aby držal pohromade. Dobrý tip je mať takéto šparadla a burgre prepichnúť. Tým budeme mať istotu, že to bude naozaj držať pohromade.
preložíme na dosku. Tak a naše úžasné šťavnaté hamburgery sú hotové. Prajem vám dobrú chuť. A tento a ďalšie iné skvelé recepty nájdete na našom YouTube kanáli.